Ja vám porozprávam o spracovaní spermií pred IVF. Predtým, ako sa spermie použijú na oplodnenie vajíčok, musia sa v laboratóriu spracovať. Cieľom spracovania je selekcia spermií s normálnou morfológiou, najlepším pohybom a s minimálnym poškodením DNA. V našom laboratóriu robíme dve metódy spracovania spermií: spracovanie cez hustotný gradient a selekcia spermií prostredníctvom mikrofluidných čipov MSS. Príprava spermií centrifugáciou cez hustotný gradient nám zabezpečí selekciu spermií na základe ich hustoty. Zrelé, morfologicky normálne spermie majú o niečo vyššiu hustotu ako spermie nezrelé s abnormálnou morfológiou. Výsledkom je eliminácia poškodených a neživých spermií. Selekcia spermií prostredníctvom mikrofluidných čipov. Pri prirodzenom otehotnení sú zdravé spermie od ostatných vyselektované v mikrofluidných kanálikoch, ktoré sa prirodzene vyskytujú v ženskom reprodukčnom systéme. U nás v laboratóriu tento prirodzený mechanizmus napodobňujeme prostredníctvom mikrofluidných čipov. Vzorka spermií, ktorú tieto čipy vyselektujú, je takmer 100% pohyblivá, s nižším oxidačným stresom a s vyššou kvalitou, čo sa týka morfológie a integrity DNA. Táto metóda nám preukazateľne zvyšuje úspešnosť otehotnenia až o 1/3 a významne znižuje riziko potratov. Výber spermií je veľmi dôležitý, pretože ovplyvňuje kvalitu embria a tým pádom aj úspešnosť celého IVF cyklu.